Ahojte. Dnes si ukážeme, ako vo Worde pracovať s Word Artom, ako ho upravovať, ako ho vkladať, ako ho vylepšovať, ako sa s ním hrať. Takže otvorila som si Word, tovský dokument, Word, vyberám si prázdny dokument a mám. Tak, trošičku zväčším papier. No a tam, kde mám kurzor, tak tam budem vkladať Word, ako ten Word Art. Tak. Takže cez slovíčko vložiť dostanem menu a v zadnej časti, v poslednej časti vpravo sa nachádza Word Art. Môže to byť aj veľké písmenko A. Takže keď to rozkliknem, mám tam niekoľko možností. Budem si vyberať tú prvú možnosť. A to znamená čiernu výplň, tieň, to, čo mi tu dáva. Takže kliknem, mám. Napíšeme tu meno, alebo napíšeme mesto. Košice. Tak. Ak ste si všimli, tak hneď mi vyskočilo slovičko formát. To znamená, že už môžem tento textík formátovať. Môže sa stať, že niekde klikneme inde. Zrazu mi ten formát zmizol. Mám tu slovičko domov, to znamená menu ohľadom domova. Takže ak si kliknem znova medzi písmenka, tak sa mi znova objaví vlastne ten panel formátovania. Nerada používam to, že tam, kde mi bliká kurzor, pretože väčšinou mi to nejde potom upravovať tie písmenka, ja by som chcela vidieť. Preto, keď prídem na okraj toho obdĺžníka, tak sa mi zobrazí šípka so štvoršípkou. Kliknutím sa vlastne zobrazí celý ten text, celý ten blok textu. Je to dobré aj kvôli tomu, pretože týmto spôsobom viem môj textík presúvať hore-dole. Ja si ho nechám na ľavej strane, pretože keď budem pracovať ďalej, tak sa mi budem lepšie vidieť ten text, ktorý sa nachádza vlastne v tomto bloku. Ak by som nemala čas a chcela by som si použiť tie štýly, ktoré tu mám, takže stále som v formáte štýly Word Artu, ak si to rozkliknem, tak už vidím, že čo všetko to mám, aké rôzne možnosti sa mi zrazu objavia. No, môžem si kľudne vybrať aj hociktorý. Lenže my budeme dnes trošičku pracovať s farbami a tieto možnosti, ktoré tu máme, my ich budeme aj tak meniť. Takže to je to prvé, ktoré máme. Ako som hovorila, budeme meniť farbu. To znamená, že budeme meniť hlavne to prvé písmenko, ktoré tu máme. Momentálne je nastavená čierna farba, to znamená, že nič sa mi nezmení, nič sa nestane kliknutím na to. Hneď vedľa toho písmenka sa nachádza šípočka, ktorá mi tú výplň toho textu zmení. Môže mať farbu motívu túto, ktorú tu mám pred sebou. Už len keď ukážem na tú ktorú farbu, ktorú tu mám, tak hneď sa mi tá farba zmení. Takže skúsim si vybrať nejakú, ktorá sa mi z týchto páči, tak dám si túto oranžovú. A mám zmenený textík farebne. Rozkliknem. Možno sa mi viacej budú páčiť tieto štandardné farby. Napríklad takúto tyrkysovú modrú. Rozkliknem. Môžem vybrať aj bez výplne. Lenže teraz mi to vlastne zmizlo, pretože nemám tam žiadnu farbu. Ak by som mala nejaké pozadie, vtedy by som to mohla kľudne použiť. Čo tu mám? Ďalšiu možnosť sú ďalšie farby výplne. Väčšinou mi vyskočí ako štandardná výplň, čiže také akoby úliky. Môžem si vybrať hoci ktorú farbu, ktorá sa mi páči z týchto farieb, takže nejakú fuksiovú. Ale na to, aby sa mi to zobrazilo v tomto texte, musím potvrdiť tlačidílkom OK. Super. Rozkliknem. Ďalšie farby výplne. Toto tu slovičko vlastné poznáme už zo skicára, kde si vyberáme všetky rôzne možné odtiene farieb, prípadne takže si vyberiem nejakú farbu, čo ja viem, takúto zelenú zvláštna. Dobre,
A pomocou tohto zobáčika viem si nastaviť, aby bola svetlejšia, alebo naopak tmavšia, dokonca až čierna. Takže si vyberiem napríklad takúto zelenkavú. Potvrdím OK. Super. Podarilo sa mi kliknúť zasa do textu, alebo mimo textu, takže znova to, čo sme si pred chvíľočkou vraveli, kliknem si medzi dve písmenka, označím si s myškou prídem na okraj, čiže si označím tento celý blok textu. Skvelé. Takže mám už vybranú farbu, ktorú som si vybrala cez ďalšie farby. Čo ďalej môžem urobiť, je tzv. Prechod. Rozkliknem, pozriem sa na to a vidím, že tu môžem mať buď so svetlými variantmi, alebo tmavými variáciami. To znamená, že vlastne tmavší odtieň tej farby, ktorú som si vybrala. Čo je super, čo sa mi celkom páči. Ja vás poprosím, aby ste si vybrali tú, ktorá sa volá, keď prídem na to s myškou, tzv. Lineárny prechod. To znamená toto, alebo toto. Čiže od stredného doľava alebo doprava. Lineárne doprava, lineárne doľava. Takže si vyberiem napríklad tento. Skvelé. Je to pekne vytieňované. Mám to, čo som si vlastne vybrala. Momentálne, keď už nastavím prechod, tak už tu nemám tú svetlú variantu. Ďalšie prechody. No a teraz začína vlastne to, čo sme. Tak ja si posuniem trošičku na túto stranu, aby to bolo pri tomto. Skontrolujem. Čiže môžem ďalej formátovať tento tvar a ďalej sa s tým hrať a ďalej to vlastne využívať. Výplň prechodom. Momentálne mám typ lineárny. Poprosím, aby ste aj vy mali ten lineárny. Ak ste si vyskúšali niečo iné, naozaj je potrebné lineárny. Uhol môže byť kľudne tento, tu na 180 stupňov, alebo 0. Hej. Čiže vľavo, pravo. Konce prechodov. To sú v podstate to, že ktorou farbou začínam a ktorou farbou končím. Lenže tým, že je tam 180 stupňov, to znamená, že je to otočené opačne. Takže takto. Dobre. Hej, takže teraz už to mám tak, ako tu začína tmavou, končí svetlou. Tieto farby, ktoré tu mám, vlastne ich môžem označovať. Keď ich označím túto spinku alebo túto farbu, v tejto spodnej časti hneď pod tým sa mi zobrazí, aká tam tá farba je. Takže keď si dám prvý koniec, teraz ideme trošku poexperimentovať a krok za krokom budeme takto zmeniť a poprosím vás, aby ste mi dôverovali. Takže keď to rozkliknem, vyberiem si na začiatok farbu napríklad červenú, no nie, vyberiem si zelenú. Prostrednú farbu si vyberiem červenú a poslednú farbu si vyberiem modrú. Túto, ktorá tam je. Momentálne síce sa mi to veľmi nepáči, tak ako to vyzerá, ale to sme... Fialovú dám tam, alebo nejakú tmavú. Fialovú. Dobre. Momentálne táto kombinácia sa mi nepáči, ale dúfam, že mi dôverujete. Takže tu medzi zelenú a medzi červenú, ako náhle ja tam kliknem, tak sa mi objaví nová spinka. Túto spinku môžem aj odstrániť, dať ju preč, alebo tam pridať, ale my sme si ju pridali tým, že sme tam klikli. Je to nejaká hnedá. Rozkliknem a zmením ju na žltú. A už je to super. Medzi červenou a fialovou tiež kliknem do prostriedku. Znova rozkliknem a pridám tam svetlomodrú alebo tú tyrkysovú, ktorú mám. A myslím si, že už teraz momentálne sa mi to celkom pozdáva. A dostali sme v podstate niečo takéto. Pozerám, že prečo tam nevidím. No dobre, trošku ju dám bližšie, aby to bolo lepšie vidieť. A mám takúto duhovú farbu, čo je skvelé. A to som vlastne chcela. Keď to rozkliknem a
A pozriem sa znova na tie prechody. On si pamätá tie moje prechody, ktoré ja som pred chvíľočkou vytvorila. Takže teraz ja sa trošku posuniem, aby sme to lepšie videli. Prechod a mám čosi takéto. Toto veľmi nevidno zelenú a nevidno tú fialovú. Zelenú tu na nevidno. Preto som vyberala práve tento lineárny doprava alebo lineárny doľava. Pretože vtedy tam naozaj vidím tie farby skoro všetky. Aj tú zelenú, aj tú fialovú, ktorú tam má. No a tým som si vymyslela a vytvorila celkom zaujímavý prechod a celkom zaujímavý obrázok. Vyskúšajte. O chvíľočku sa potom pri ďalšom videjku sa uvidíme znova a ukážeme si ďalšie možnosti tohto experimentovania s word artom. Nech sa vám darí.